Pre mňa to bola skúsenosť, to bol úplne iný svet. Bol som ďaleko od toho sveta. Ja som to veľmi privítal, že Alenka prišla na Šalamúnové ostrovy, lebo konečne som sa mohol s niekým po slovensky porozprávať, čo bola veľká vec. Ja som jej to neodporúčal teda, hej, aby išla do tohto manželstva. Ja si myslím, že keby som sa vtedy nejako zľakla, tak asi by som toho veľmi ľutovala. Ja som presvedčená o tom, že takto to malo byť a nie inak.